Good evening, friends. Dobrý večer, milí priatelia. This is not the end of the year, it's the beginning of the year, but for two of our groups, this is a time of the end of foundation year. Tak napriek tomu, že kalendár ešte len začal, tak pre dve skupinky našeho základného ročníka sa pomaličky chýli ku koncu. So both in Košice and in Bratislava, we are doing the 6th seminar of the foundation year of psychophonetics. Aj v Košiciach, aj v Bratislave teraz prebieha 6. seminár toho základného ročníka v psychofonetike. And those who complete the requirement will give them a diploma of holistic coaching. A tí študenti, ktorí ukončia tie požiadavky, ktoré teda sú kladené na študentov školy empatie, tak ukončia svoje štúdium diplomom v holistickom coachingu. But they will have to decide very soon if they continue to the second year or not. A potom sa budú rozhodovať, či budú pokračovať v tom druhom ročníku, čo je profesionálny rozvoj, alebo nie. Or if they continue now or a year later. Prípadne sa môžu rozhodnúť, či budú pokračovať v tom štúdiu teraz, v tomto roku, alebo o rok ďalej, neskôr. So foundation year is primarily for personal and professional and relationship development. Takže ten základný ročník je pre osobnostný a profesionálny rozvoj. The second year is a profession. Pretože od toho ďalšieho, nasledujúceho, toho druhého ročníka postupne pracujeme na profesii psychofonetika. The profession of counseling for personal and social development. Je to vlastne profesia v counselingu pre osobnostný a profesionálny rozvoj. So this is a time when they have to decide, is it what they need for now, or do they continue to develop the profession of counselors, which is what we offer in the second year. Takže je to taký čas voľby toho povolania, že či to teraz bolo iba pre nich to štúdium, alebo sa chcú zamerať aj na profesiu counselora, ktorú teda ponúkame v tom druhom ročníku. So it's a strange time to complete courses. Most people complete courses at the end of December, September. Mm-hmm. But we complete courses in different times in the year. And so the topic of what do I do next, the topic of future work is relevant, very relevant for some of our students who complete the foundation year. Takže možno teda na začiatku kalendárneho roka je tak zvláštne ukončovať akademický rok, ale napriek tomu nám rôzne vychádzajú skupiny, takže rôzne v roku ukončujú svoj akademický rok. A preto pre viacerých našich študentov je to aj relevantná téma, kam sa pohnú ďalej, čo bude ich ďalším krokom v ich živote. And in about 3 weeks we start a new group of foundation year of psychophonetics. A potom zhruba tak o 3 týždne sa nám otvára ďalší základný ročník v psychofonetike. Beginning of March. And we've got most of the group already enrolled, but there's still a few places. And each of these people could come for personal development, or they could come for a new profession. It is their decision. A tak ako teraz tí novo nastupujúci študenti, ktorí prichádzajú do toho nového základného ročníku na začiatku marca, tak ešte sú tam nejaké voľné miesta, tak aj oni sa budú vlastne rozhodovať, či tento kurz alebo seminár bude pre nich iba ako osobnostný rozvoj, alebo je to taký prvým krokom k budúcej profesii. So some of you may be now in this seminar online as a part of your process of deciding will you start the new year of foundation year of psychophonetics or not. Tak možno aj niektorí budúci študenti sú aj na obrazovkách, ktorí sa rozhodujú, či vstúpia do nového základného ročníka. So, it's a right time
for a seminar on vocational counseling. A preto v tomto momente je ten najlepší čas, aby sme rozprávali o povolaní. And I will try to do it in such a way that for everyone who wants it now in this seminar, it can be a session of personal vocational counseling for you. A chcel by som to spraviť tak, aby pre každého, kto je teraz na obrazovke, alebo teda s nami na tomto seminári, aby tento seminár sa stal praktickým nástrojom, ako vlastne si zvoliť to správne povolanie. This is one of the most stressful thresholds in people's life in a very young age. And then again, and again, and again. Tento moment voľby povolania je jeden z najstresujúcejších momentov pre mladých ľudí, ale týmto nekončí, pretože tento moment prichádza do života znovu a znovu. Myself and Mira are in the middle of the early adulthood of 3 people, our children. My v rodine máme 3 adolescentov, alebo respektíve mladých dospelých, ktorí sú teraz na tejto hranici. This is like 3 years minimum of crisis and crossing thresholds. A teda predpokladáme, že pre všetkých to budú ešte vlastne aspoň také 3 roky takej krízy, v ktorej budú musieť prekračovať postupne ten prach. Who invented a system in which at age 16 many people already have to choose vocational direction? Že je to taký zvláštny systém, že už v takom mladom veku, v 16 rokoch, si človek má zvoliť svoju budúcu profesiu alebo smer svojho povolania. Because already in year 10 of high school, sometimes year 10 of high school, you have to choose what exams you take, which dictate what university courses you can take, which dictates what is your early profession, which is really too early to do at age 16, 17 and 18. Že niekedy už v tom 10. ročníku toho, teda u nás je to vlastne 2. ročník na strednej škole, si človek musí zvoliť tie správne predmety, aby mohol nastúpiť na tú správnu univerzitu, ktorá potom určuje po zvyšok svojho života, akým smerom sa uberá. On what basis can a 16 to 18-year-old boy or girl can decide what they want to do for the rest of their life? On what foundation? With what experience? Aký je základ toho, aby sa 17-ročný človek, mladý muž alebo mladá žena mohli rozhodnúť, ktorým smerom pôjde ich život? A few intellectual exams can decide the direction of their life. This is not my ideal system. A že niekoľké intelektuálne skúšky majú určiť ďalší smer života, to nie je môj ideál. They hardly know their name. Pretože takmer nevedia, ako sa volajú. And then to decide if they're a business person or a doctor. A majú sa rozhodnúť, že či budú podnikať, alebo či budú doktori. American system is better. You don't go straight to university. After high school, you go to college. Ten americký systém tam má vlastne medzi strednou školou a univerzitou niečo ako, volajú to college. I don't often give recommendations and appreciation for things American, but in this regard they've got it better. Že nie som takým fanúšikom amerického systému, ale v tomto smere sa im to teda podarilo, lepšie to vychytali. You don't go at age 17 from high school to university. You go to college and they let you play with adulthood for a while before you choose your profession. Čiže v tom veku adolescenta idete do takého zariadenia, čo sa volá college, a tam skúšate svoju dospelosť predtým, než nastúpite na univerzitu. And I think we have to change the system too, because for people to decide about the direction in life before the age of 21 is practically irresponsible.
myslím si, že by sme mali tiež nejak sa zamyslieť nad zmenou systému, pretože pre mladých ľudí, aby si zvolili smer svojho života, predtým, než majú trebárs 21 rokov, Yehuda si myslí, že to je nezodpovedné. And the tension in the final 2 years of high school is completely inhuman. A to napätie, ktoré je vyvolané tými poslednými rokmi strednej školy, to je úplne neľudské. Results of intellectual examination decide who you are. Výsledky intelektuálnych skúšok majú rozhodovať o tom, kým si. This is a terrible system. To je strašidelný systém. And that's why the struggle to find my true vocation in life is not settled after your first degree. Because you may do some work in this profession only to discover what the hell am I doing here? It's not me at all. Preto vlastne tá výzva toho, nájdi si svoje skutočné poslanie v živote, tak to sa vlastne neuzatvára tým, že človek si nájde svoju prvú profesiu, pretože často sa stane, že človek vlastne nastúpi na túto cestu len na to, aby zistil, že čo tu do keľu robím. Deciding what is your task in life, what is your specialization, what you're dedicating yourself to, what you will spend most of your time as before you even know the basics about yourself is really sad. Rozhodovanie sa o tom, kde stráviš zvyšok svojho života, ešte predtým, než vôbec niečo o sebe vieš, zistíš, to je skutočne veľmi smutné. So that's why we have vocational, professional direction in life struggle for many years, even into middle age. Most people are not completely settled. Preto máme vlastne takéto usilovanie sa, nachádzanie alebo zápas, vnútorný zápas o to skutočné, pravé vnútorné poslanie, často aj do polovičky života, pretože pre mnoho ľudí to nie je skutočne nastavené. There's so many people in Slovakia who specialize in IT. I mean, there's no way they chose it because that's what they passionately want to do in their life. They chose it because it was recommended to them and because there's more money in it. Je toľko veľa ľudí, ktorí sa na Slovensku venujú tým IT technológiám, a Yehuda si myslí, že rozhodne nie preto, že by to bolo pre nich až tak veľmi príťažlivé, že by to bola ich vášeň, ale preto, že v tom sa tam dá dobre zarobiť. For some people this is really what they want to do, not for everybody. Že pre mnoho ľudí, alebo pre nejakých ľudí je to naozaj to, čo chcú robiť, ale nie je to pre každého. Okay, I can give you many examples, but you got the point. We do stuff before we know who we are. Áno, mohol by som dať na toto množstvo príkladov, ale už ste asi porozumeli tomu princípu, o čo mi ide, že robíme veci, alebo áno, pracujeme už aj predtým, než vieme, kým v skutočnosti sme. And yet, there is something inevitable in this crisis. Zároveň v tejto kríze je niečo nevyhnutné. Because who is the authority today to tell people what they're supposed to do? Pretože aká autorita v týchto dňoch človeku povie, že čo by mal naozaj robiť? If you go back to Indian culture of just a few decades ago, there's karma and there's dharma, and the caste you're born into and the father you have dictates what you will do in your life. Keď by ste išli do tej indickej kultúry, tak tam máte karmu a dharmu a tá kasta, do ktorej ste sa narodili, tak tá vlastne vám určuje, čo máte v tomto živote robiť. Basically it was the same in Europe until the 60s. Až skoro do 60. rokov minulého storočia to bolo aj v Európe týmto spôsobom. I'm old enough to remember the 60s. It's not just history for me. The student rebellion of the 60s and the 70s against the existing system was like a volcano. Don't tell us who we are. We have to find it ourselves. Ja som dosť starý na to, aby som si pamätal tú revolúciu 60. rokov, keď študenti protestovali proti tomu, že nehovorte nám,
čo máme robiť. Nehovorte nám, kým sme, pretože my to chceme objaviť sami pre seba. One of the greatest songs of the 70s is "We don't need no education, we don't need no self-control, parents, teachers, leave the kids alone." Takže tá najznámejšia pesnička v tých rokoch bolo: nepotrebujeme žiadne vzdelávanie, nepotrebujeme žiadnu sebakontrolu, rodičia, učitelia, nechajte decka na pokoj. If this is adulthood, we are not interested. Ak toto je dospelosť, tak to nás nebaví. That's when we as humanity started to be responsible for our own destiny. Tam v tomto momente sme sa my ako ľudstvo začali stávať zodpovednými za svoj vlastný osud. And people have to be the masters of the direction of their life long before they feel qualified to do so. A ľudia by mali začať byť majstrami toho smeru svojho života o mnoho skôr, ako sa cítia na to kvalifikovaní. So here's one name of the crisis, vocational crisis for 21st century. Tak tuto je jedno meno tej krízy voľby povolania pre 20. 21. storočie. And it sounds ridiculous. Znie to teda smiešne. But most people don't feel qualified to be themselves. To je to, že množstvo ľudí, alebo veľa ľudí sa necíti byť dostatočne kvalifikovanými na to, aby boli sami sebou. Can somebody else please be me? Because I don't feel qualified to be me. It's too much responsibility. Mohol by byť, prosím vás, niekto na chvíľočku mnou, pretože ja sa necítim byť celkom kvalifikovaná na to, aby som mohla byť sebou samou. Please be me. Prosím, buďte mnou. At least tell me what to do. Alebo mi aspoň povedzte, čo mám robiť. But if you tell me what to do, I rebel against it straight away. Ale keď mi poviete, čo mám robiť, tak mám proti čomu bojovať. Welcome to the most difficult part of human life, early adulthood. Vitajte v tom jednom z najťažších období ľudského života, a to je tá mladá dospelosť. We killed the external leaders and we haven't got the inner one yet. Zabili sme tých vonkajších vodcov, ale tých vnútorných ešte nemáme. And that's why it is so stressful in all ages. What am I supposed to do here? Preto je to také náročné a stresujúce v celom ľudskom živote, že na čo som tu, dokeľu, čo tu mám ja robiť. We long for the time when somebody knew for us the meaning of life, the direction of life, what is important, what we are supposed to do. Anybody prepared to follow advice like this anymore? It's over. Tak zároveň veľmi túžime potom, aby nám niekto tak povedal, že čo máme robiť, na čo sme sem prišli, čo je tým našim poslaním, povolaním, a na druhej strane to nechceme počuť, proti tomu rebelujeme, sme proste nastavení, že to úplne zrušíme, keď nám to niekto povie. And very often I find myself being jealous with cats and dogs. A veľmi často závidím aj mačkám, aj psom. Have you seen a dog or a cat wondering what is the task and the meaning of life? Už ste videli takú mačku alebo psíka, ktorí by tak s počudovaním rozmýšľali, že čo je ich úlohou v živote? Really, from the point of view of the meaning of life, every dog and every cat is a complete guru, is a yogi, is an initiate. They know exactly the meaning of their life. Z toho pohľadu významu života alebo zmyslu vlastného života, všetky mačky a všetci psi by mohli byť našimi učiteľmi, guru pre nás, pretože oni neváhajú ani sekundu, čo je význam ich života. Perfection with every cat. Tá mačka je dokonalá. What they are is what they do. To, kým sú, to je to, čo robia. Look at us. There's so many divisions between who we are and what we do, and we know who we are anyway, and what we do does not necessarily express who we are. Pozrite sa na nás, toľko veľa tých rozdielov v tom, že kým som a čo robím. A to, čo robím, zvyčajne nevyjadruje to, kým som. A to, kým som, vôbec nekorešponduje s tým, čo robím. We have a black cat in our yard. Nobody knows who owns it. And I'm very jealous with this black cat. Because he always looks like he knows exactly who he is.
and he doesn't worry about doing anything at all, and he feels completely at peace with his destiny, and he knows the task of his life. His task is to be a black cat. Takže máme takého bieleho kocúra na našom dvore. Nikto nevie, kto ho vlastní, ale on je úplne dokonalý v tom, že je totálne vyrovnaný so svojím osudom, vyrovnaný s tým, kým je, kam smeruje, že nepotrebuje nič robiť, je proste dokonalý. And sometimes I invite the whole family to that window where they can see this black cat next to the other building, just sitting there doing absolutely nothing, and I'm jealous. Často pozývam celú rodinu, aby sa pozreli von oknom na toho čierneho kocúra, ktorý tam sedí hodiny, nič nerobí a je s tým úplne v pohode a ja mu úplne závidím. Give me the peace of mind of a cat about oneself and I will be in Valhalla. Dajte mi aspoň na chvíľku vedomie toho kocúra, aby som bol takto vyrovnaný sám so sebou a budem vo Valhale. They look perfect. Oni vyzerajú dokonalo. Anybody feels perfect in this seminar? Je niekto z vás, kto sa cíti dokonalý? You're feeling perfect, Mira? No. So we are the unfinished animal. My sme také večne nedokončené zvieratka. You cannot just do a cat life and you don't worry about how to be yourself. What we do becomes who we are. And what we are is striving to be discovered. We cannot just stop life and discover who we are and then do it. We discover it through doing, and this is very unpeaceful. Vlastne nemôžeme byť takýmto vzorom ako tie mačky, pretože to, čo sme, tak to by sme mali robiť, ale zároveň my vlastne len v tom robení objavujeme to, kým sme a akým sme, a to je také nepokojné vnútorne. So we are still in creation. The cats and the dogs are created, although the dogs look to me like they want to be human. I don't know why they bother. They always look like they want to be human, but the cats don't want to be human. They just want to be cat. And we want to be human, but we are not fully human, obviously, otherwise we wouldn't worry about it. We are the unfinished animal. Takže my sme teda tie nedokončené zvieratá a tie mačky a psi sú už dokonalé. Tie mačky sú úplne vyrovnané s tým, kto sú. Psi trochu vyzerajú, ako keby sa usilovali o to byť ľudskými, teda neviem prečo. A my sa neustále usilujeme byť ľudskými, lebo sme ešte stále nedokončení a to sa nám pravdepodobne tak ľahko ani nepodarí. Poor Mira got up so early in the morning to go to university to do her second magistrate, and she is a mature woman, very professional. No, she's not finished. She has to do another degree. Takže ja som dnes ráno vstávala, aby som išla na univerzitu a už som celkom akože dosť stará a napriek tomu ešte nie som dokončená, musím robiť druhý krát magistru. It's never finished because we are the only creature on the face of this earth who are given the responsibility to complete our creation. We are still creating who we are. My sme nedokončení, pretože sme jediným druhom na tejto planéte, ktorému bolo zverené dokončovanie do našich vlastných rúk. Takže my vlastne spolupracujeme na tom, kým sme. The possibility of deciding ourselves, what is our destiny, what is our task, what is right and what is wrong, what it is to be a woman, what it is to be a man, what it is to be a parent, the possibility that we decide that is completely new. It maybe started in the 40s to the 60s, not before. Teda tá možnosť rozhodnúť sa, kým teda som, aká som žena, akým človekom sa stávam, tak tá ale nie je úplne, že ustanovená, pretože to je vlastne nová možnosť. Takúto možnosť sme dostali asi v 50. rokoch minulého storočia. Maybe one of the most important pioneers of human freedom was Mahatma Gandhi. Možno jeden z tých prvých pionierov
tej slobody stať sa niekým bol Mahatma Gandhi. He decided people have freedom to choose the destiny. On sa rozhodol, že ľudia majú slobodu vybrať si svoj vlastný osud. Where did he take this idea from? I don't know. Odkiaľ získal túto ideu, neviem. In India. So he was... Dokonca v Indii. So he rebelled against the discrimination against the untouchable class. You know, in India there's 4 classes. Untouchable, and the workers, and then the merchants, and then the Kshatriya, and then the Brahman. Čiže on rebeloval proti tej vrstve tých nedotknuteľných. Viete, v Indii máte tie 4 vrstvy, máte tam tých nedotknuteľných, potom tam máte tých pracujúcich, potom tam máte tých obchodníkov a ešte ďalšie 2. The Kshatriya. Kshatriya, to neviem čo je. The fighters and the Brahman. Kshatriya to sú tí bojovníci a potom sú tam tí duchovní. I think he was a Brahman. Gandhi. Gandhi bol Brahman. What's the name of the untouchable? Nedotknuteľný. You remember? What's the Indian name for the untouchable? Anyway, he claimed that the untouchable have equal rights to anybody else. Tak Gandhi tvrdil, že nedotknuteľní by mali mať rovnaké práva ako všetci ostatní. And he went with thousands of people from village to village to protest against the discriminations against the untouchable. A on vlastne išiel z dediny do dediny s zástupom ľudí protestovať proti diskriminácii tých nedotknuteľných. Not just for himself he decided he would not discriminate against them. He was telling everybody it is wrong to discriminate against untouchable. Parias. Paria. Those who do the dirty jobs. Tí, čo teda sú, tí, čo robia tú špinavú prácu. Now, the Indian assumption was that you are born into this caste. It's your karma. V Indii teda mali ten predpoklad, že človek sa do tohoto narodí, že to je proste jeho karma. So, the culture is to accept it. You were born into that. Takže tvojou úlohou je to akceptovať, lebo takto si sa narodil. The lords of destiny, they don't make mistakes. Pretože tí páni svojho osudu, tí sa nemýlia. So, they're going towards one of the villages to protest against the untouchable, and the mayor of the village goes forward to meet the Gandhi protest. Takže oni idú cez tú dedinu a idú vlastne protestovať proti diskriminácii tých páriov a starosta dediny ide naproti tomu Gandhimu, aby stretol ten sprievod. I think it was 1947 or something like that. Niečo okolo 1947. And the mayor is saying to the followers of Gandhi who went ahead of him, why Mr. Gandhi is fighting the gods. It is the karma of these people to be born. Untouchable. Takže ten starosta dediny hovorí, že prečo pán Gandhi ide bojovať proti Bohom, veď to je karma týchto ľudí, že sa narodili do tejto triedy nedotknuteľných. The gods decided this is a destiny. Bohovia sa rozhodli, že toto je ich osudom. It is the karma. Je to ich karma. And the colleague of Gandhi said to him, you are absolutely right. A kolega Gandhiho mu povedal, že áno, máš naozaj pravdu. It is a karma of these people to be born untouchable. Je karmou týchto ľudí, že sa narodili do tejto kasty nedotknuteľných. We should accept it. Mali by sme to akceptovať. And it is your karma that today Gandhi is marching into your village to protest against it. Will you accept it too? A toto je deň v tvojom osude, v tvojej karme, že Gandhi pochoduje so sprievodom ľudí protestovať proti diskriminácii páriov. Budeš to tiež akceptovať? If that's karma, this is also your karma. Ak oni majú takú karmu, toto je tvoja karma. Now, please put aside because we are marching into your village. Takže prosím, pusti nás, pretože my pochodujeme do tvojej dediny. And it is your karma to be angry with us. A môžeš byť nahnevaný, bude to tvoja karma. And I accept that. A
A ja to budem akceptovať. This was something completely original. Toto bolo niečo veľmi originálne. That a man's thinking, a woman's thinking can create a new direction in life. Individually. Že myslenie človeka môže vytvoriť individuálne nový smer v jeho živote. At the same time, with women worldwide, we're fighting for equality of political rights and the right to vote. A v tom istom čase ženy bojovali za rovnosť a právo voliť. Why are you protesting against discrimination of women? Your mothers did not have a right to vote. Your grandmothers did not have a right to vote. Your grandmother did not have a right to vote. Why can't you just accept it? Prečo teda ženy protestujete proti tomu, že by ste, že nemôžete voliť? Vaše matky nemohli voliť, vaše staré matky nemohli voliť, ani ich matky nemohli voliť. Prečo teraz proti tomu chcete protestovať? And they said to all the objectors, and it is your destiny that we are protesting against it, because there is no logical basis for this discrimination. A oni hovorili, že toto je vašim osudom, že my tu teraz protestujeme, pretože na to, aby sme nevolili, nie je žiaden logický dôvod. This is new. That the individuals decide on their destiny, independent of tradition, independent of custom, independent of religion, independent of parents. I decide, this is who I am. This is still new. Takže toto je teda to, čo je úplne nové, že individuum človeka sa rozhoduje aj napriek tej kaste, aj napriek náboženstvu, aj napriek vzdelaniu, napriek rodinným tradíciám, že to je vlastne novinka, že si my sami za seba určujeme, kým sa chceme stať. In a youth conference in Stuttgart in 1922, Rudolf Steiner said to the young students who called him from Switzerland, they felt that the old people don't understand them. They felt that they need something new and they couldn't quite name it. Takže keď bola tá konferencia mládeže v 1921 v Stuttgarte, tak mládež si zavolala Steinera, že hovoriac, že potrebujeme niečo iné, ale nevedeli to úplne presne sformulovať. This is the Jugendtagung of 1922. Čiže tie dni mládeže v 1922. And he said to them, I understand you completely. A Steiner im povedal, ja vám úplne rozumiem. You cannot take these lies, you cannot take this cliché, you cannot take this cold-heartedness, you cannot take these facades anymore. Vy už nemôžete stráviť to klišé, tú pretvárku, tie lži, to chladné srdce, to už nedáte. These older people cannot give you any future. Pretože títo starí ľudia, tí vám už nevedia zaručiť alebo zaistiť budúcnosť. You are the first generation in the evolution of the earth to have no one at all to follow. Vy ste prvá generácia v evolúcii Zeme, ktorá nemá nikoho, koho by nasledovala. No one at all to follow. Vôbec nikoho, koho by ste nasledovali. So where will the guidance come from? Tak teda odkiaľ príde to vedenie? And they couldn't accept it. Oni to nechceli akceptovať. I mean, some could accept it, most people cannot accept it. They still looked for something to follow. Teda niektorí mohli, ale teda nie, väčšina to nevedeli, že prijať, že nemajú koho nasledovať, takže stále sa pozerali a hľadali nejaké vzory. They couldn't trust their own guidance. Pretože nevedeli dôverovať tomu vedeniu zvnútra. Can anyone please be my spirit, be my guide, tell me where I'm going, I don't trust myself. Mohol by byť prosím niekto mojim duchovným vodcom, mojim sprievodcom, niekým, kto by mi povedal, kam idem, lebo ja nedôverujem sebe samému. A year later, 1923,
Adolf Hitler published Mein Kampf in prison. A nasledujúci rok, 1923, Adolf Hitler publikoval Mein Kampf vo väzení. Eine Volk, eine Reich, eine Führer. Jeden národ, jeden vodca. 3. Eine Volk, eine Reich. Jeden národ, jedna ríša, jeden vodca. And they followed that. A oni toto nasledovali. 13 million people voted for him democratically 13 in miliónov 1933. ľudí ho volili. So we know the results, I don't have to tell you. Tak už výsledky poznáme, toto už nemusím ďalej rozprávať. I came to Moscow to visit my family in 2003. Ja som prišiel do Moskvy v 2003. Yeah. V 2003 navštíviť svoju rodinu. Putin had 70% popularity. Putin tam mal 70% popularitu. Methodically destroyed every attempt at democracy. Metodicky zničil každý pokus o demokraciu. I asked one of the scholars I was in touch with, why do you let this man destroy your democracy? A ja som sa tak pýtal jedného z tých múdrych ľudí, že prečo nechávate tohto muža ničiť demokraciu? Why do you trust one man like that? Prečo takto veľmi dôverujete jednému mužovi? She said to me, the Russians are not ready for democracy. To bola žena, povedala mi, že Rusi nie sú pripravení na demokraciu. I thought it was rubbish. The Arabs were ready for democracy, the Chinese were ready for democracy, and Ruski is not ready for democracy. Look what happened to that following one man. Look at it. Tak ja som myslela, že to teda nie je pravda, pretože aj Rusi, aj Arabi, aj Číňania boli v tom čase pripravení na demokraciu a Rusi nie. A pozrite sa, aký je toho dôsledok. Ruski Novgorod had democracy in the 16th century. Novgorod mal demokraciu v 16. storočí. And she tells me that Russia is not ready for democracy in 20th century. There is a lot of regression to freedom. Je veľmi veľa takého regresu z očí voči slobode. And every time it leads to an absolute disaster because it's not the time for this anymore. We do have to become our own leaders. A kedykoľvek vlastne sa udeje tento regres slobody, tak to ľudstvo oľutuje, pretože v tomto momente už je naozaj čas, aby sme sa začali stávať svojimi vlastnými vodcami. Welcome to the chaos. Vítajte do tohoto chaosu. Welcome to the upper teenagery of humanity. Ľudstvo sa momentálne nachádza v takej ako keby nálade takého neskorého tínedžerstva, adolescencie. We don't want any external leader, but we don't trust our inner leader yet either, just in between. Niečo v tom duchu, že už nechceme vodcov zvonka, ale zároveň vlastnému vnútornému vedeniu ešte nevieme úplne dôverovať. We call it the desert generation between Egypt and the promised land. Je to ako taká generácia, púštna generácia, niekde na ceste medzi Egyptom a zasľúbenou zemou. Between the slavery of Egypt and the freedom of the promised land. This is in the Jewish tradition. Čiže v tej židovskej tradícii je to vlastne taký obraz, že niekde na ceste od toho otroctva v Egypte smerom k tomu slobodnému životu v zasľúbenej zemi. So let's not be surprised if the vocational crisis, if the vocational threshold, if the search to find what am I supposed to do in this life is not finished at age 18. Don't be surprised. Tak preto nebuďme prekvapení, že táto kríza voľby toho pravého smeru v živote, toho svojho skutočného povolania, že tá vlastne pokračuje ďaleko za hranice toho 18. roku. I worked all my life. Ja som celý svoj život pracoval. Seriously from age 15. Od 15 rokov celkom tak vážne. Everybody works in the kibbutz. Pretože som býval v kibuci a tam všetci pracujú. pracujú. Only at age 37 I could name what is my true profession.
Ale iba keď som mal 37, až keď som mal 37, som skutočne mohol pomenovať, čo je mojou naozajstnou profesiou. And then I went back to university and finished my degrees. A až potom som sa vrátil naspäť do univerzity a dokončil som svoje I couldn't vzdelanie. finish a degree before because I didn't want to be defined by a degree. A ja som nemohol dokončiť svoj titul predtým, pretože som naozaj nechcel dopustiť, aby moja cesta bola definovaná mojim akademickým vzdelaním. Who is this institution and this authority and these diplomas to decide who I am? Kto je táto inštitúcia, táto autorita, aby sa rozhodovala, že kto ja som? I couldn't accept it. I had to find who I am first. And then I went and got a couple of diplomas and degrees. To som nechcel dopustiť. Najprv som potreboval nájsť, že kto som, a až potom som sa tam mohol vrátiť, aby som dokončil ten diplom. But most people let the institutions decide who they are before they know who they are. Ale veľa ľudí necháva inštitúcie rozhodnúť, kým sú, predtým, než oni vedia, kým sú znútra. And that's why we have people of all ages struggling with vocation, not just teenagers. A preto kvôli tomu máme toľko veľa ľudí v všetkých vekov zápasiacich o to, aby našli to svoje práve povolanie, pravú cestu v živote. Maybe we are all teenagers forever. A možno, že v tomto čase sme všetci tínedžerami na celý svoj život. We have more than one start in life. A zároveň máme v živote viacej ako len jeden začiatok. And we are serious about it. We are serious about vocation threshold. And when a client come and they have a vocation threshold, don't deal with anything else because it's more powerful than any other struggle in the life. My tu berieme ten prach toho povolania skutočne vážne. A keď príde k vám klient, ktorý vnútorne má túto otázku svojho povolania, tak to berieme ako prioritu, pretože to je vyjadrujúce tú pravú podstatu toho človeka. Because deep down we know it is in our hands now, and I become what I do. What I do decide who I am. Pretože skutočne v hĺbke vieme, že to teraz začíname mať vo svojich rukách, že ja sa stávam tým, čo robím, a to, čo robím, tak to ma formuje, to ma vyjadruje, to vlastne rozhoduje, kým budem. You cannot change it. What you do becomes who you are. To sa nedá zmeniť, pretože to, čo človek robí, tak tomu umožňuje stávať sa tým, kým je. Vocational counseling for us is to balance it, to make a connection between the next thing that you will do and who you are. Not just become what you do, but to do who you are. Že pre nás tá voľba povolania, to je vlastne ako keby tým mostom, tou rovnováhou, tou cestou, vstávaním sa toho, kým si. So we have a process at any point in life to help people and encourage people to stop for a moment and go deeper. A preto sme vytvorili taký proces, aby človek mohol kedykoľvek vo svojom živote, kedykoľvek, v akomkoľvek momente sa zastaviť a vojsť do toho hlbšie. Because there is something that you had in mind before you were born. Pretože je niečo, čo si mal na mysli predtým, než si sa narodil. You didn't come here as a tourist. You didn't come here for the selfies. Neprišiel si sem ako turista, neprišiel si sem na to, aby si urobil selfiečka. There's a serious intention in every human birth. You came to do something here. Je v každom človeku skutočne vážny zámer, kvôli ktorému sem na túto zem prišiel. But they didn't send you an email with it saying, by the way, that's your task. It doesn't work that way. Ale žiadne inštrukcie, žiaden e-mail nám k tomu neposlali, niečo ako, že len tak mimochodom, toto je tvoja úloha. You get any electrical instrument, it comes with instructions of how to use it, what to do with it, what not to do with it. We are born without instructions. The manual stays in heaven.
Každý elektrický prístroj dostanete s návodom na použitie, niekedy má aj riadne veľa strán a my sa tu narodíme a náš návod na použitie zostáva v nebi. Look what it takes to be born. It's not a picnic. Pozrite sa, čo to na to potrebujeme, aby sme sa narodili, veď to nie je žiaden piknik. The head of a baby is bigger than the birth canal. It's suffering. Hlavička dieťaťa je väčšia ako tie pôrodné cesty, to je utrpenie. We are born in crisis. Narodili sme sa cez krízu. We die in crisis. Zomierame. There's a few crises in between. Krízy a medzi tým máme zo pár ďalších kríz. We are kamikaze heroes, all of us. Všetci sme kamikaze. We know we will die, we still come. Napriek tomu, že vieme, že tu zomrieme, tak aj tak sem prichádzame. Would you in your sane mind enter an activity that you know that it will kill you? S vašim vedomím boli by ste ochotní vstúpiť do aktivity, ktorá viete, že je smrteľná? But we are doing it all. We are being born and it's gonna kill us. Life's gonna kill you. Všetci to robíme. Všetci sa sem rodíme, aj keď vieme, že nás ten život zabije. Kamikaze hero, all of you. Takže vám salutuje Yehuda, lebo ste všetci hrdinovia kamikaze. I salute you. You came even though you know that you will die from it. Všetci ste sem prišli, aj keď viete, že to je smrteľné. Salute. You didn't do it for a picnic. You didn't come for fun. This serious business why we come into here knowing that it'll kill us. And it will kill us. Neprišli ste sem kvôli zábave, je to vlastne vážna situácia, kvôli ktorej sme prišli, ktorá bude končiť smrťou zaručene. I don't know about you, I have clear plans for the future. Yehuda už má plány na budúcnosť, do budúcna. I'm gonna die. To je prvý, ten plán, že zomrie. That's my future plan. To je ten budúci plán. What's yours? Definitely one day. So, one day. We die today, we don't die one day. Everybody dies today. Do you know anybody who died tomorrow? Viete, že všetci zomrieme dnes. Už ste počuli o niekom, kto by zomrel zajtra? When we die, it's always today. Keď You will die zomrieme, today. vždy to je dnes. What I'm trying to say is that we are here for serious business. Tak, to, čo sa pokúšam povedať je, že sme sem prišli na túto zem kvôli skutočne vážnej záležitosti. An American style market economy tells us that we have to minimize pain and maximize pleasure and increase security as much as possible. And people are doing this and they die in the middle of it. Ten americký propagačný systém nám hovorí, že máme minimalizovať bolesť, zvýšiť čo najviac pôžitok, zaistiť si bezpečnosť a počas toho, ako toto všetko robíme, tak zomierame. Nobody has enough money. Nikto nemá dosť peňazí. What will happen first? Zuckerberg dying or Zuckerberg having enough money? What will happen first? Čo bude skôr? Či Zuckerberg zomrie, alebo bude mať dosť peňazí? I think he will die first. Yehuda si myslí, že odíde skôr. There must have been something else as the reason to come down here to this kamikaze journey. Musí byť niečo, kvôli čomu sme sem prišli. And what we do dictates a future, not just for this life. A to, čo robíme, tak to je vlastne to, čo diktuje, aká bude naša budúcnosť v tomto živote. What we think, our intelligence, is based on past experience. Pretože to, o čom premýšľame, naša inteligencia, tak to je vlastne výsledkom našej minulosti. Our emotional, personal life, we are forming it in the present, one moment at a time. Náš emocionálny život, náš citový život, tak ten si formujeme v prítomnosti. Každý kúsok, každý moment jeden kúsok. Not much will be left of it. Z toho moc nezostane. But the will, what we do, our will activity is always a seed for the future. The will become the future. Ale tá vôľa, to, čo robíme, to, čo konáme, tak to zostane, to je vlastne tá vôľa sa postupne udeje a stane sa našou budúcnosťou. In all the Germanic languages, the will is a future tense and the power of will at the same word. Že v tých germánskych jazykoch je jedno rovnaké vyjadrenie pre budúci čas a vôľu. Čiže ja budem je to isté ako vôľa. Look at the Slavonic, they borrowed it from the German.
Vôľa, but I will do something we have. No, you only borrowed half of it. Okay, my sme si požičali z toho iba polovičku. Thank God you only borrowed half of the Germanic. Yeah. Chvála Bohu, máme iba polovičku z germánskych jazykov. So before the Rurik came to the Rus, there was no will apparently. Okay, friends, vocation is about the future, not just the future of this life. Future. Takže vaše povolanie, alebo tá voľba povolania, tá sa týka vlastne vašej budúcnosti. Nie je to niečo, čo je len pre tento moment. Je to vlastne niečo, čo zahrňa aj vašu budúcnosť. In the old traditions, the creative God spoke human beings into existence. We were created by the gods speaking. Vo všetkých tých tradíciách bohovia nás stvorili hovorením, rozprávaním, vyslovením, takže to vyslovenie je vlastne tvorenie. And we create our own individual future by expressing our vocational activity. A my si vlastne vytvárame našu budúcnosť tým, že vyjadrujeme našu aktivitu povolania. And in English, all the words to do with work are connected to the vocal cord. We speak our vocation. No, aj my to tam máme, že? V tom povolaní máme to volanie, že? To je vlastne niečo, čo je spojené s tými hlasivkami, voláme. These three major words for vocation in English. Povolanie má vlastne tri hlavné slova v angličtine. Vocation. Povolanie. Vocation. Vocal cords. Čo má spojené niečo s tými hlasivkami. You speak your vocation into being. Že človek vlastne vysloví svoje povolanie a tým ho zhmotní, tým ho zbytostní. There's even an older word, a calling. Takisto je to, že áno, calling ako volanie. My calling is to be a teacher. My calling is to be a medical doctor. Something is calling me. Niečo ma tak volá z budúcnosti a to je teda moje budúce povolanie. They're still using it in the church. I feel a calling from God to become a priest. Ja som počul volanie Boha, aby som sa stal teológom, takže tam sa to tiež tak používa. But even carpenter was called a calling. Že aj áno, že tie povolania sa takto tiež, tie tradičné remeslá sa tiež takto volali. And the third word is profession. No a teda tretie slovo je profesia. Profess. In Latin, to profess means to express yourself. Po latinsky to súvisí so slovom sebavyjadrenie. I profess that I'm a counsellor. Čiže ja tak dávam do vyjadrenia seba samého tu, že sa stávam kancelorom. I've got a document to prove it. Mám na to dokument. I profess that I'm an engineer. I've got a document to prove it. That's profession. To profess is to express who you are. Že tá profesia vlastne vyjadruje to, kým človek je. Okay, so time to say something about what we do about it. What do we do about this crisis? Takže poďme sa pozrieť na to, že čo my s touto krízou robíme. Can you pick up this plant for a moment, Mira? Takže mám zdvihnúť tú rastlinku, čo tu máme. It's a plant in a box. Má svoju krabičku. Can you pick up the inner plant just to show them? Just a box. Pick it up. Pozývam? Yeah. That's a box. Čiže je v krabičke. And the roots are limited by the box. A korene má tým pádom obmedzené tým kvetináčom. And the plant cannot go beyond that because the roots are limited. Tá rastlinka sa nemôže rozrásť na všetky smery práve preto, že jej korene sú obmedzené. A man or a woman in a vocational crisis is like a plant in a box. Muž alebo žena v tej kríze svojho povolania je ako rastlina v kvetináči. And you have to break through the box to go into deeper soil if you want to grow. A človek musí preraziť tie hranice toho kvetináča, aby mohol sa zakoreniť do hlbšej pôdy.
That's what we do. A to je to, čo robíme. We help people to break through the limitation, to break through the shallowness of their connection to themselves, to go into the deeper roots of the soul and spirit in order to grow. Čiže pomáhame ľuďom, aby prelomili svoju vlastnú povrchnosť, aby sa mohli spojiť s tými hlbšími koreňmi toho, kým sú, aby mohli to vyjadriť v tom povolaní. The flower comes quite naturally. Tie kvetiny prichádzajú prirodzene. The roots is a struggle. Ale tie korene, tie zápasia. All the roots look like they're struggling. The flowers don't look like they're struggling. Všetky korene vyzerajú ako, že musia zápasiť a tie rastliny nevyzerajú, že zápasia. You don't see the roots normally. Tie korene nevidíme. But they're active. Ale sú aktívne. And we have to wake up to our roots and consciously let them go deeper into the soil of existence so we can grow. A my teda sa musíme stať bdelými pre tie svoje vlastné korene a vedome ich nechať zakoreniť v tej zemi našej vlastnej existencie, aby sme mohli rásť. And I want to show you how we do it. Chcem vám ukázať, ako to robíme. So tell me, how many of you have a vocational threshold that you're facing right now? Takže povedzte mi, koľký z vás máte ten prach svojho povolania, s ktorým momentálne zápasíte. Okay. Janka, can you help me to count it? Zatiaľ vidíme 2 ručičky, 3, 4. Môžete kľudne tam dať tú ručičku zdvihnutú. Výborne. More of them, look at it. Quite a lot. Quite a lot. Okay. Celkom veľa z vás. So, let me do something before the break. Poďme skúsiť predtým, než budeme mať prestávku, niečo s tým spraviť. I will do a vocational counseling process with all of you. Urobíme ten proces voľby povolania s kýmkoľvek z vás, kto bude, alebo respektíve so všetkými, čo máte záujem to skúsiť. Okay? You do what you like. I invite all of you for the process. Čiže vy sa do toho slobodne zapojte, všetkých do toho môžeme momentálne pozvať. And then we will have a break and we'll come back talk about it. Potom si dáme prestávku a môžeme sa o tom porozprávať. Okay. I am presenting to you our powerful vocational counseling process. Takže ideme teraz si predstaviť ten mocný proces voľby povolania, ktorý máme. I develop it through working with many clients who were facing this threshold in 10 countries. Vďaka tým klientom, ktorí stáli na prahu tohto procesu v tých rôznych krajinách, kde som pracoval, sme tento proces vyvinuli. I'm convinced it is universal. Yehuda je presvedčený, že tento proces je univerzálny. By the time you spend 10 years in Australia and 10 years in South Africa, you met the whole world. Lebo keď strávite 10 rokov v Austrálii a 10 rokov v Južnej Afrike, už ste vlastne stretli celý svet. Because South Africa, the whole world in one country. Južnú Afriku voláme, že to je vlastne celý svet v jednej krajine. You met all the races. It's representative. Tam môžete stretnúť všetky rasy. This is universal. I want to present to you the 3 vocational questions. Chcem vám predstaviť 3 otázky povolania. Releasing the potential of the deep will. Ktoré môžu vlastne uvoľniť ten hĺbší potenciál vašej vôle. Opening the ceiling, opening the windows for the voice of our own spirit. Môžu otvoriť vaše okná vašej duše pre hĺbší hlas vášho ducha. We take care of the roots of our existence. We want to break through the boxes that hold us in and shoot deep roots into our own soul and soil of existence. Lebo my sa vlastne staráme o tie korene a našej duše, aby mohla preraziť tie obmedzenia tých našich kvetináčov, povedzme, a mohla sa zakoreniť do hĺbších rovín našej existencie. The reason I give Mira long sentences is because I'm preparing her for the next exam in Nitra University. Okay. Takže Yehuda tu skúša moju krátkodobú pamäť. It's very good exercise for memory. Very good exercise. And she passed exams amazingly.
Okay. 3 questions. Máme 3 otázky. And they can open the gates, and they can break the box, and they let you roots of soul go deeper into your soil. A oni teda vedia otvárať tie brány vašej duše, aby sa mohli korene hlbšie zakoreniť do vašej existencie. Question number 1. Prvá otázka. What do you love to do? Čo miluješ robiť? Not what you do. Nie to, čo robíš. Not what you like to do. Nie, čo sa ti tak páči robiť. Not what you're good at. Nie, že v čom si dobrý. But what comes from your heart. Ale čo prichádza z tvojho srdca? And it's not like the answer is your next job. It's not like that. A nie je to tak, že to, čo odpoviete, to je vaša nasledujúca práca. The purpose of this vocational question is not to find the next job. The purpose of this question is to open your deep roots of love for life. Účelom tejto otázky nie je nájsť nasledujúce povolanie, ale účelom je otvoriť hĺbku vášho srdca, aby ste mohli postupne nachádzať tie svoje korene. Do you know what you love to do? Viete, čo milujete robiť? If you don't know what you love to do, you're in deep trouble. Ak neviete, čo milujete robiť, tak máte teda skutočne problém. Better find out. Bolo by lepšie, keby ste o tom začali uvažovať. As fast as possible. Čím skôr. If you live without loving what you do, if you live without knowing what you love to do, you half live. Ak žijete bez toho, aby ste milovali to, čo robíte, alebo bez toho, aby ste vedeli, čo milujete robiť, tak žijete tak na polovičku. We are not born not knowing what we love to do. A nenarodili sme sa sem, aby sme nevedeli, čo milujeme robiť. This is damaged. We are being damaged. To come to a point when you have no idea what you love to do means that you are damaged. Ak človek príde do takého okamihu, že nevie, čo miluje robiť, znamená to, že niekde vnútri je poškodený. Look at children, they're born to love life. Pozrite sa na deti, oni od narodenia milujú svoj život. They're enthusiastic about life. Nadšení zo života. They're open to what life has to present to them. They find what they love, what they're interested in. Sú otvorení tomu, čo im život prináša a milujú hľadať to, čo v živote je pre nich. So do you know what you love to do? Takže, viete, čo milujete robiť? And if you do know, are you doing it or not? A potom otázka, keď to viete, robíte to či nie? And if you know what it is and you're not doing it, why not? A ak ste to našli, čo milujete robiť a nerobíte to, tak prečo to nerobíte? And if you do it a little bit, but not enough, why do you only do it a little bit? A keď to robíte len tak trošičku, tak prečo to robíte len tak trošičku? These are the sub-questions of the first question. Tak toto všetko súvisí s tou prvou otázkou. If you don't find what you love in this life, you are starting to die. Ak človek nenájde to, čo miluje robiť v tomto živote, tak postupne zomiera. The philosopher Carlyle said in London in the 19th century, by the time you're tired of London, you're probably tired of life. Tak Carlyle povedal o Londýne, že v momente, keď človek je unavený z Londýna, tak je už pravdepodobne unavený zo života. And I say, by the time you don't know what you love in life, you're half dead. A ja hovorím, že keď nevieš, čo miluješ robiť vo svojom živote, tak už si na polovičku mimo života. And as time goes on, you become toxic. Pretože to človeka otravuje. So, that's the first vocational question. Takže prvá otázka povolania. And sometimes you have to overcome obstacles in order to go through what blocks your love. A niekedy človek tak musí prekonať prekážky, ktoré blokujú to, čo človek miluje robiť. Life without loving something that you do is a desert.
and you're dying. Pretože život bez toho, aby som robil aspoň čosi z toho, čo milujem, je vlastne púšť, v ktorej človek umiera. Sometimes you have to make money in different ways, but in another part of your life, there can still be something that you love to do. Not just love romantically, but love to do. A niekedy človek proste musí zarábať iným spôsobom, ale aspoň v časti života robí niečo, čo miluje robiť. So, take a moment and observe your life situation. Do you know what you love to do? Do you do it? Why not? Do you do enough of it? Why not? Takže zoberte si chvíľku a skúste pozorovať svoj život. Vieš, čo miluješ robiť? Robíš to? Robíš toho dosť? A keď nie, prečo? And if you don't know, or you don't do it, or you don't do enough of it, this is your next task in vocation. A ak nevieš, čo miluješ robiť, alebo toho nerobíš dosť a nevieš prečo, tak toto je nasledujúca úloha povolania na to, aby si to vedel nájsť. Don't stay on the surface of your existence, go deeper. Nezostaňte na povrchu svojej existencie, vstúpte hlbšie. Don't be half dead. Nebuďte na polovičku mŕtvi. So that's the first question. Tak, to je tá prvá otázka. Each one of you have to answer yourself. Odpovedzte si. But if you stay not knowing what you love to do, you will never find your true vocation in life. Ale ak na túto otázku neodpoviete, tak nenájdete svoje skutočné povolanie v živote. Because it takes passion to find what you came to do in this life. Passion and desire and enthusiasm. And if you shut off your heart to life, don't expect to be passionate. Pretože to chce určitú vášeň robiť tu, existovať, prejavovať sa. A keď človek zavrie časť svojho srdca, zavrie tú vášeň, tak neočakávajte, že budete nadšení zo života. So that's one route that want to break through the box and go to the deep soil of existence. Tak toto je ten jeden koreň, ktorý chce preraziť ten kvetináč a nájsť tie hĺbšie vrstvy duše. Where the deep resources are, where the deep nutrients are, where the deep minerals are, where the water is. Tam, kde sú tie hĺbšie zdroje pre dušu. Where you may meet the people you have to meet. A tam vlastne môžete aj stretnúť tých ľudí, ktorých máte stretnúť. Okay, ready for the next question? Dobre, ste pripravení na ďalšiu otázku? The second question. What do you know that you have to do? Čo vieš o tom, čo musíš robiť? What is the next relevant, vital challenge for you development? Čo je ten nasledujúcou relevantnou výzvou pre tvoj rozvoj? What is it? Čo to je? What is it that you haven't done yet? Čo to je, čo si ešte neurobil? But deep in your will, you know that you expect of yourself to do. Ale v svojej hĺbke vieš, že to od seba očakávaš. You may not even know why, but you know that you have to do it. Knowing why is in the head. Will is everywhere. Ani nevieš, že prečo. Ale vieš, že to musíš robiť, lebo to vedenie, prečo to je v tvojej hlave, ale tá vôľa robiť toto je všade. If any of you is neuroscientist looking for the will in the human brain, don't waste your time, it's not there. Ak ste náhodou neurovedec, ktorý sa snaží nájsť vôľu v hlave, teda v mozgu, tak tam sa nenájde. Nobody found the will in the brain. Lebo v mozgu sa vôľa nenachádza. Look at the blood. You're more likely to find it. Možno v krvi sa dá nájsť. So, in each one of us, at any given point in time, there is intuitive knowledge of what you're supposed to do next. Will you listen to it? V každom momente nášho života
máme dostupnú intuitívne poznanie o tom, čo je ten nasledujúci krok toho, čo máme robiť. Let me say it in a few other ways, just to make sure that it makes sense to each one of you. Budete to načúvať? Chcem to povedať ešte iným spôsobom, aby sme sa uistili, že tomu rozumieme. What do you want to do before you die? Napríklad, čo chcete robiť, alebo čo musíte urobiť predtým, než zomriete. You will be very disappointed in your own funeral if you die before you do it. Že by ste boli veľmi sklamaní na svojom vlastnom pohrebe, keby ste zomreli predtým, než to urobíte. I recommend you not to be disappointed in your own funeral. It's very frustrating. Odporúčam, aby ste neboli sklamaní na svojom vlastnom pohrebe, lebo to je veľmi frustrujúce. So what is it you have to do before you're gone? Čo je to, čo naozaj musíte urobiť predtým, než zomriete? I'm not saying death is the end of existence, but it's the end of the ability to do stuff. Nehovorím, že smrť je koniec vašej existencie, ale je to koniec schopnosti niečo robiť. After death, it's a time of reflection, but the doing is done. Po smrti je čas pozrieť sa naspäť, reflektovať, ale to robenie sme skončili. So what is it? You want to make sure that you do in this life. What is it? Takže čo to je, čo sa naozaj chcete uistiť, že musíte to robiť v tomto živote? Take a moment, find it. Nájdite to. What is the next relevant challenge for you? Čo je takým tým nasledujúcou relevantnou výzvou pre vás? We don't have time to share it, but for yourself, what is it? Teraz nebudeme mať čas to všetko zdieľať, ale pre vás zapíšte si, čo to je. What have you not done yet, but you know you have to? To, čo ste ešte neurobili, ale viete, že musíte. Find it. Nájdite to. If you have no idea, we have a deep trouble. We better do something about it. Ak náhodou nemáte ani potuchy, tak sme v probléme a bude lepšie, keď to zistíme. If you know what it is and you're not doing it, you're on the threshold. Ak viete, čo to je, ale nerobíte to, znamená to, že ste na prahu. If you know what it is and you do a little bit but not enough, you're probably a slave. Ak viete, čo to je a robíte trošičku z toho, ale nie dosť, tak ste pravdepodobne otrokom. What is it? Čo to je? Now, those of you who found an answer for this question, and it can be completely intuitive, it's not waiting until you can explain why, it's not rational, it's will, it's future. Takže niektorí ste to možno našli, je to vlastne, nie je to racionálne, je to intuitívne, je to vôľa. Imagine doing it. Tak tí, čo ste si to našli, tak si predstavte, že to robíte. Imagine you find the courage and the will and the energy to do it. Predstavte si, že ste našli odvahu, energiu, vôľu robiť to. And you're doing it. A robíte to. Just imagine it. Predstavte si to. What does it do to you? Čo vám to robí? If you did it now, what would it do to you? Keby ste to teraz urobili, čo by vám to urobilo? Feel it. Cíťte to. Feel what it does to your life energy. Cíťte, čo to robí vašej životnej energii. It's a rush of adrenaline. Úplne to bude taká vlna adrenalínu zrejme. It can become a near-life experience. Môžete sa stretnúť s tou skúsenosťou blízkou životu. Everybody talks of near-death experience. We're interested in near-life experience. Ľudia hovoria o skúsenosti ktoré sú blízke smrti, ale my sme skutočne, nás zaujíma skúsenosť blízka životu. You want to have a near-life experience? Chcete mať skúsenosť, ktorá je blízka životu? Find what you know you have to do. Nájdite to, čo viete, že máte robiť. And do it. A urobte to. You will become another person. Lebo sa stanete tým pádom inou osobou. More you. Viacej sebou sami. Well, that's the second vocational question. Takže to bola druhá otázka povolania. There could be a whole process behind it, but that's the gate. I za týmto môže byť celý proces, ale toto je teda tá brána, cez ktorú sa prechádza. And if you're waiting until you feel ready to do it before you do it, see you next life. A
A keď tam stojíte v tej bráne a čakáte, kým ste už pripravení tam prejsť, tak uvidíme sa na budúci život. You will never feel ready. Nikdy človek nebude pripravený. You have to do it to feel ready to do it. Človek musí začať robiť to, čo má robiť, aby sa mohol cítiť na to pripravený. That's how the will works. Tak tá vôľa funguje. So that's the second root of vocation. Takže toto je druhý koreň povolania. I'm not saying that doing that, which you find you have to do, is your job. It is your threshold. When you cross the threshold, completely new root system will be available for you. Ja nehovorím, že keď nájdete to, čo máte teraz robiť, že to je vaše nové povolanie. Ja hovorím, že toto je váš prach. A keď tento prach človek prekročí, tak sa úplne nový svet otvára. Write down what you find out. Napíšte si, čo ste objavili. And do something about it. Niečo s tým urobte. Because if you don't, you become less than yourself. Pretože keď to človek neurobí, tak sa stáva menej, ako je sebou samým. And if you feel a bit restless when you think about it, it means it works. A keď teraz taká nejaká drobná nervozitosť prišla, tak to je úplne v poriadku. If you feel a bit relaxed about it, it's not your gate. Ak máte taký relaxovaný pocit, tak to není tá správna brána. Or you avoid your threshold. Alebo sa možno vyhýbate tomu prahu. This is not a relaxation meditation. Pretože táto meditácia nie je meditácia relaxácie. This is action meditation. Toto je meditácia akcie. Okay, ready for the third question before the break? Tak, tretia otázka predtým, než pôjdeme do prestávky. A man and a woman cannot find who they are just looking in. Žiaden muž a žiadna žena nevedia nájsť, kým sú, len tým, že sa budú pozerať dovnútra. My spirit doesn't live inside of my skin. Only a part of it does. Lebo môj duch nežije vnútri, iba vnútri mojej kože. My spirit. Iba časť môjho ducha tam žije. My spirit is the world. Pretože môj duch žije vo svete. It's my world. Preto to je môj svet. These people are my people. Títo ľudia sú moji ľudia. These forests are my gardens. Toto je môj les, moja záhrada. This humanity is my family. Toto ľudstvo je moja rodina. I cannot develop in isolation. Nemôžem sa vyvíjať v izolácii. We need each other to grow. Potrebujeme jeden druhého na to, aby sme mohli rásť. When I do something for you, I do something for me. Keď robím niečo pre teba, zároveň robím niečo pre seba. I am you. Ja som ty. The third question is, what is your service? Tretia otázka je, čo je tvojou službou? What is your service for humanity? Čo je tvoja služba pre ľudstvo? And for the earth? A zem. For the family and for the home. Pre rodinu, tvoj domov. Because you cannot be the full man and you cannot be the full woman if you just think about yourself. Lebo človek nemôže byť naplno mužom a naplno ženou, ak premýšľa, myslí iba na seba. So many people dream about passive action, passive income. Toľko veľa ľudí premýšľa o pasívnom príjme. Passive income is parasitical. Pasívny príjem je parazitický. It's not passive, somebody is sweating. Pretože nikdy nie je pasívny, niekto sa potí za tým. You want somebody else to sweat. Chcete, aby niekto iný sa potil Good za luck vás. to you. Veľa šťastia. You cannot find yourself just serving yourself. Humanity is a self too. Človek nemôže nájsť seba samého len
prostredníctvom služby pre seba samého, pretože ľudstvo je súčasťou teba. Look around. Pozri sa okolo seba. You cannot solve all the problems in the world. Človek nemôže vyriešiť všetky problémy sveta, But something is calling you personally for service. ale niečo volá teba osobne do služby. And if you don't worry about it, you just try to maximize pleasure and security and minimize pain, you're a parasite. Človeku na tom nezáleží, tak vlastne sa len snaží maximalizovať pôžitok, minimalizovať bolesť, je vlastne parazit. I don't care how much money you have. If you just think about yourself, you're a parasite. Ak človek myslí iba sám na seba, tak je parazit. Some of the richest men in the world are parasites. Niektorí najbohatší ľudia na svete sú paraziti. I'm sorry for them. A je mi ich ľúto. They will not take any of it across the threshold of death, and they will find big emptiness on the other side. Lebo ani kúsok z toho si nezoberú na druhú stranu a nájdu tam obrovskú prázdnotu, keď prejdú. Because all we are left with on the other side of death is what we did. Pretože to, čo tam nájdeme, keď prejdeme na druhú stranu smrti, tak je to, čo sme robili. We cannot find ourselves just by looking at ourselves. Nemôžeme nájsť seba samých len tým, že sa pozeráme sami na seba. So what is your service? Tak čo je vašou službou? What is calling you for service? Čo vás volá do služby? Do you know? Viete? If you don't know, you're in big trouble. Ak neviete, tak máte problém. What's stopping you from knowing what you're here for? Čo vás zastavuje, aby ste zistili, na čo ste tu? You cannot find yourself without finding what you do for us, all of us. Človek nenájde seba samého bez toho, aby nenašiel, čo má robiť pre nás všetkých. What you do for us is you. Pretože to, čo robíš pre nás, to si ty. Okay, maybe you need some training, maybe you need some preparation, but walking towards higher service. Otherwise you cannot find who you are. Dobre, tak možno potrebuješ nejaký tréning, nejakú prípravu, ale to, čo robíš, čo ťa volá pre druhých, tak to je to, kým sa ty stávaš. And sometimes you know your service in your 30s, but it doesn't do it anymore in the 40s. Something else is waiting for you. Niekedy človek pozná to, čomu má slúžiť vo svojej 30-ke, ale v 40-ke to už neplatí, už to je niečo iné. And sometimes you're in full employment, absolutely passionate in the 40s. Come the 50s, you're not passionate about it anymore. There's something else waiting for you. A niekedy po 40-ke človek cíti, že niečo úplne nové na ňo čaká. What is your service? Čo je vašou What is službou? your next level of service for all of us? Čo je vašou nasledujúcou úrovňou služby pre nás všetkých? If you don't know, you're in trouble. Ak neviete, máte problém. If you know and you don't do it, you're in crisis. Ak viete, ale nerobíte to, tak ste v kríze. If you know and you just do it as a hobby, you're putting yourself in a box. Ak viete a robíte to iba ako hobby, tak sa uväzňujete do nejakej krabice. It's a nobility of man and a nobility of woman to find what is your high service for humanity. Je to dôstojnosťou človeka nájsť to, čo je jeho nasledujúcou úrovňou služby pre ľudstvo. And nobody can tell you. To vám nikto nepovie. The department of when they used to tell us what is our service, they closed this department. No už nám zavreli to oddelenie, v ktorom nám rozprávali, že čo máme robiť. If anybody tells you what you're supposed to do, shut them off. Nobody knows for you. Ak vám niekto chce hovoriť, čo máte robiť, tak ich ignorujte, pretože nikto za vás nemôže vedieť, čo máte robiť. If you ask somebody what you're supposed to do, people will volunteer to tell you, but it's not you. Ak niekoho poveríte, aby vám povedal, čo máte robiť, tak určite to s nadšením príjme, ale neverte im, pretože to nie ste vy. Because we are the second generation in the evolution of the earth to have nothing at all to follow. My sme ďalšia generácia na Zemi, ktorá nemá nikoho, koho by mohla nasledovať.
It started 100 years ago. Pred 100 rokmi to začalo. So, that's the third vocational question. Tak, toto bola tretia otázka povolania. Maybe you're already doing it. Maybe you're in the middle of it. Možno to už robíte, možno ste uprostred toho. But if you're not fully alive. Ale keď tam nie ste, tak nie ste naplno živí. Whatever life you have, it's not the full story. Akýkoľvek život máte, tak nie je to váš plný život. So friends, these are the three vocational questions, but it's not the full process. Takže toto sú tie 3 otázky voľby povolania, ale to je len začiatok do procesu. Vstup. Sometimes you're stuck and we have to do some process. Pretože niekde sa v nich človek niekedy zasekne a potom musíme s tým urobiť nejaké sedeníčko. Sometimes you need a breakthrough and you need to break through. Niekedy človek potrebuje niečo preraziť. And sometimes a change is needed. Niekedy potrebujeme zmenu. From the existing me to the greater me. Z toho aktuálneho ja k takému väčšiemu ja. 150 years ago, Friedrich Nietzsche called it das Übermensch. Uber is up or down? Übermensch is a higher human being, up and down. OK. Pred 150 rokmi, ja neviem po nemecky, takže pre mňa sú toto výzvy. Pred 150 rokmi Nietzsche povedal niečo o nadčloveku. Everybody has a potential Übermensch. Každý má potenciálne toho vyššieho človeka v sebe. And in comparison to this potential Übermensch, the Untermensch is a bonsai. A v porovnaní s tým väčším človekom máme takého toho obyčajného človeka, ktorý je vlastne bonsai. Look around. Bonsais walking in the streets. Keď sa pozriete okolo seba, tak uvidíte, ako bonsai kráčajú okolo vás. They look like full trees, are not? Vyzerajú ako plné stromy, ale sú to malé stromčeky. You don't have to be one of them. Nemusíte byť jeden z nich. And it's okay if somebody can help you to process it. We don't have to do it all alone. But you have to be the captain of this boat. Je v poriadku cez toto prejsť, sprocesovať si to, ale vy musíte byť kapitánom toho. What do you think, Janka? Did we give them enough to give them a break? Takže predpokladám, že sme vám dali dostatočne veľa na to, aby ste mohli si to užiť, stráviť počas prestávky. You think they've earned a break? Okay. How long should it be, Janka? You always know the precise time.